František Solár, spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital od začiatku tohto roka a veľmi sa teším na vás, pokiaľ s mnohými sa budem môcť mať tú možnosť stretnúť, nakoľko tento mesiac odchádzame na jednu veľkolepú akciu do Minska. Dnešný webinár skúsim trošičku skrátiť z toho dôvodu, že na konci webinára by sme sa trošku porozprávali práve o tej ceste, čo k tomu je potrebné pripraviť, ako zorganizovať veci a tak ďalej. Ešte vám teraz dám ten náš obvyklý dotazníček. Prosím vás, rýchlo mi ho vyplňte, aby sme mohli pokračovať. V krátkosti by som vás chcel poinformovať, že my sme mali včera taký meeting, webinár s našimi vedúcimi zo spoločnosti Skyway Capital. Dohodli sme sa na veľmi užitočných veciach, ktoré veľmi rýchlo chceme dať do života, aby nám to každému uľahčilo tú spoluprácu a aby sme sa vyvarovali tých problémov, ktoré sa v minulosti trošku stali. Ja som poslal ten záznam z porady vedúcim skupín. Pokiaľ ten záznam nemáte, pýtajte si to od nich, majú to k dispozícii, sú tam veľmi užitočné informácie. Hlavne, čo sa týka, mne teraz na úvod by som povedal dve akcie. V pondelok 4.4., čiže zajtra, sa uskutoční spoločný webinár, ja si to radšej prečítam, so SWIGom, RSV systémom a Skyway Capital. Ja som tam omylom posunul čas dozadu, nie dopredu, nakoľko teraz medzi moskovským a stredoeurópskym časom je 1 hodina, čiže prízvukujem, ten webinár bude o 15. nie o 17. Je to o 16. moskovského času, čiže o 3. hodine po obede. Linky pošlem. Tam budete môcť dať svoje otázky, vyjadriť sa k tej súčasnej situácii Skyway Invest Group spoločnosti versus Skyway Capital. Ja som tiež veľmi zvedavý. Bude tam aj právnik spoločnosti Skyway, pán Viktor Baburin. Takže, ktorý budete vedieť, budete mať čas, tak sa pripojte. Ešte raz hovorím, zajtra o 15. hodine. No a potom v stredu 6.4. o 18. hodine sa uskutoční tréning. Povedal by som vedúci skupín, ale pokiaľ sa prihlásíte aj ďalší ľudia, ktorí chcete vidieť, ako sa orientovať na stránkach Skyway Capitalu, ako robiť niektoré akcie, kľudne sa môžete prihlásiť. Ako náhle budem mať dispozícii link, tak vám ho prepošlem. Je to bude to taká vstupná inštruktáž, nakoľko, ako vieme, zatiaľ tie stránky sú v ruštine a v angličtine, aby nám to uľahčilo prácu. Čiže v stredu o 18. hodine nášho času tréning vedúci skupina záujemcov. Samozrejme, privítal by som a naozaj zdôrazňujem, že tí páni alebo tí partneri, s ktorými som sa rozprával o suporte, by mali byť prítomní, čiže pán Fedoriak, Vladko aj ty, vidím ťa tu. Pokiaľ pán Galdík bude môcť, samozrejme, Jožko to potom vybaví. Ako som hovoril, ako náhle budem mať link, tak vám ho pošlem. Čiže preštudujte si tento materiál, je tam 13 bodov. Je to naozaj veľmi zaujímavé, čo sme dohodli s vedúcimi spoločnosti Skyway Capital. Ja si myslím, že nám to do budúcna veľmi, veľmi pomôže. Ja už odstránim túto maličkú anketu.
Vidím, že väčšinou sme tu už nie prvýkrát, takže poďme na prezentáciu. Ako som hovoril, v závere potom by sme sa ešte porozprávali o tej ceste do Minska. Máme na to jednu hodinu, nakoľko už po nás o 19. nastupuje ďalší štát, myslím, že to Maďarsko, ktorý má tiež vlastný webinár. Čiže poďme v rýchlosti prejsť tie možnosti, ktoré tu máme. To, že prečo hovoríme tejto možnosti, možnosti spolupráce so spoločnosťou Skyway Capital ako možnosť, ktorá sa ponúka raz za 100 rokov, sa dozviete naozaj počas tohto webinára. Nakoľko dnes v krátkosti odprezentujem históriu spoločnosti Skyway, je to dôležité vedieť, ako firma začínala, ako tá jednotlivé etapy sa vyvíjali až do dnes. Poviem taký krátky popis výhod a využitia technológie, hodnota spoločnosti Skyway pre každého z nás, aké sú plány do budúcnosti. No a samozrejme aj o tom projekte, ktorý bol vyhlásený ako národný projekt 21. storočia pre Ruskú federáciu. Názory nejakých expertov, tam bude na názory expertov. No a prečo povedať o tejto príležitosti aj svojim známym priateľom a kamarátom. Poďme rýchlo k tomu, kto sú naši vedúci. Niektorí z vás ste mali možnosť aspoň cez webináre, nakoľko pán Anatolievi Sergej Sibiriakov robí každý deň webináre. Ja niekedy som na jeho webinároch, sú to veľmi zaujímavé webináre. Hlavne rozpráva o tých technických prednostiach systému spoločnosti Skyway. Povedal, že technológia Skyway zodpovedá všetkým potrebám dopravného systému pre 21. storočie a v tomto mu dáva naozaj 100% pravdu. Je to veľmi vzdelaný človek, človek je vedúcim katedry makroekonomických prognóz Národného inštitútu, je to Vysoká škola riadenia, činný poradca Ruskej federácie 3. triedy. To je stupeň, keď takýto človek môže robiť poradcu aj ministrom, aj prezidentovi Ruskej federácie. Expert pre globálny rozvoj, makroekonomické prognózy a robí poradcu pre pána Junického od roku 2000. Takže je to človek naozaj erudovaný, znalý problematiky systému Skyway, samozrejme veľký akcionár medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway Group. A ďalším našim predstaviteľom je pán Vladimirovič Alexej Suchodojev. Môžem povedať, že je to mladý človek, dynamický, má veľký prehľad. V poslednom čase s ním dennodenne komunikujem a naozaj nám snaží sa pomôcť. A práve ten včerajší meeting alebo ten včerajší webinár, ktorý sme mali, aj on bol účastníkom a navrhol veľa nových vecí, ktoré postupne budeme dávať do praxe. On má vlastnú podnikateľskú činnosť, má medzinárodnú prekladateľskú agentúru. Je to podnikateľ s viacročnými skúsenosťami v internetovom podnikaní a samozrejme patril medzi prvých akcionárov spoločnosti Skyway, keď ešte vôbec nič nebolo jasné od roku 2004. Čiže to sú naši čelní predstavitelia. A poďme sa teraz trošku pozrieť, čo to vlastne Skyway a Transnet znamená. Všetci dobre poznáme informačnú sieť internet. No a Transnet bude ten náš internet. Je to nová kremíková technológia. Po všetkých tratiach, keď sa budú budovať, či už tie líniové mestečka, alebo ten transportný systém, bude rozšírený tento Transnet, ako po novom je to nazvané
Je to proste systém, ktorý bude aplikovať spoločnosť Skyway. A naozaj môžeme povedať, že to je spoločnosť Skyway, alebo systém Skyway je budúci svetový dopravný systém, energeticky úsporný. A tá komunikačná sieť Transnet, to je tiež jeden z tých patentov, ktorá je založená na technológiou pána Junického. Prečo práve Skyway v tomto čase? A prečo teraz spoločnosť Skyway vychádza s týmto produktom, s týmto novým systémom dopravy? Dobre vieme, že momentálne v dnešných časoch nie je problém predať informáciu. To vidíme aj teraz. Ja vám predávam informáciu v priebehu sekundy naozaj. Peniaze sa tiež dajú previesť poštovými prevodmi, internetovým bankingom za pár sekúnd, niekedy minút. Ale dodnes tá preprava ľudí nákladu trvá niekedy hodiny, dni a niekedy aj dlhšie. A kvôli tomuto naozaj už aj odborníci z oboru dopravy, komunikácie, experti začínajú ceniť a vážiť si proste systém Skyway, lebo je to naozaj chýbajúci článok oblasti budúcej svetovej logistiky. A verte mi, že v krátkej budúcnosti bude mať veľký vplyv na ďalší vývoj, aký sa bude robiť v doprave, ako celkovo. Ale veľmi rýchlo prebehnem, čo tomu predchádzalo, kým táto šiesta etapa prišla na svet. Samozrejme, v 1770. to boli závody v Anglicku, prvé manufaktúry, kde sa objavili prvé dopravné systémy, to boli konské povozy, bol to najekologickejší systém. Potom došlo k objavu prvého párneho stroja, čiže tá doprava sa jednak urýchlila a jednak sa vzdialenosti zväčšili. Vynašli sa prvé párne lokomotívy, prvé párníky, čiže už doprava aj cez oceány. Potom prišlo k objavu elektriny. No a za nejaký čas na to vynále spaľovacieho motora. Čiže ja teraz vidíme výsledok. Ako sme za 100 rokov vedeli túto našu zem a naše životné prostredie zničiť, ako štádiu sme momentálne. No a tá piatá etapa bol rozvoj internetu, čiže prvý paketový prenos dá s protokolom a tak ďalej. Vďaka tomu internetu aj dnes takýmto spôsobom môžeme zdieľať informácie. No a práve tá šiesta etapa, nakoľko všimnite si jednu vec, že tá doprava ako taká od začiatku 19. storočia spôsob dopravy sa nezmenil. Samozrejme, boli vtedy železnice ostali, už sú iné súpravy vlakové, ale ten spôsob dopravy zostal. Začalo sa lietať, aj ten spôsob dopravy zostal. Osobné autá, spôsob dopravy zostal. Preto je tu momentálne spoločnosť Skyway, ktorá toto má ambíciu zmeniť. Nebudem tie etapy hovoriť ešte raz, tu z týchto grafov len vyplýva to, že ako dlho trvali tie jednotlivé etapy v tom začiatočnej fáze, vo fáze rozvoja, no a potom samozrejme uplatnenia sa a v takom pokračovaní v tom tých jednotlivých systémoch. No a teraz máme možnosť byť svedkami a doslova účastníkmi šiestej technologickej etapy. Je to éra siete Transnet, ako som hovoril, kde sa budú využívať nové energie, nové materiály. A je to naozaj doslova do písmena nový ekonomický vývoj sveta. Toto všetko zapríčiní spustenie systému dopravy spoločnosti Skyway. Tie ambície sú veľmi vysoké. Ja som dnes mal možnosť vidieť jednu
prezentáciu a tu spracujem potom do PowerPointu a budem vám ju ukazovať na webinároch, ako je precízne vypracovaný plán pre celé Rusko. Napríklad len toto, už nehovorím ostatné krajiny. Ako precízne zasieťovanie urobené z miest, z jednotlivých častí, aj z tých vzdialenejších po celom Rusku. Tá krátka história rozvoja, kedy sa to vlastne začalo. Ja som už nieraz hovoril, že pán Junický v 70. rokoch začal pracovať na tomto projekte, ako zmeniť spôsob dopravy ľudí aj nákladu vo svete. Nakoľko on už tedy hovoril, že tie dopravy sú zastaralé, sú veľmi ekonomicky a ekologicky náročné. Veľa peňazí sa proste utráca na údržbu a tak ďalej. A od roku 1977 začal pracovať na tomto novom vývoji nového dopravného systému. Dole vľavo vidíte, už on kreslil transport cez potrubie, cez rúry. Aj odôvodnil, prečo tá doprava nebude do budúcna fungovať. To len na margo, že počujeme rôzne správy o nových technológiách a tak ďalej z Bratislavy do Košíc za 26 minút. Dobre. Testovanie jednotlivých, alebo testovanie na poligóne pri Moskve, mestečka Jezera, už bolo od začiatku roku 2000, od roku 2001 po rok 2009, dokonca v roku 2009 celý projekt bol predstavený vláde Ruskej federácie, ktorý prezidentskú funkciu robil pán Medvedev, ktorý aj prislúbil proste štátnu alebo vládnu pomoc tomuto projektu, ale žiaľ Bohu, po nejakom týždni po zasadnutí štátnej rady Ruska k inováciám v doprave bol tento poligón v jezerách zničený a odviezol sa neznámo kam a neznámo kým. Je to paradox, nakoľko vtedy tie skúšky, ktoré sa robili automobilom ZIL, ktorý bol prispôsobený tejto strunovej technológii, boli veľmi úspešné a tým účastníkom, štátnym zástupcom, zástupcom z ministerstiev jednotlivých oblastí Ruska sa tento dopravný systém alebo tie testy s týmto automobilom veľmi páčili, ale proste asi nejaká vrchná moc zasiahla. A potom pán Junický začal hľadať spôsob, ako dostať informácie medzi ľudí, lebo dobre vieme, že ako v tom čase bol v takej situácii, išiel na vládu, predostrel projekt a žiadal o finančnú podporu. No a pokiaľ ju nedostal, tak sa rozhodol, že celé financovanie, celé vybudovanie takéhoto poligónu, už teraz vieme, že takéhoto ekotechnoparku prevedie za pomoci kolektívneho investovania. To kolektívne investovanie bolo spustené v Rusku v roku 2013. Čiže to patrí tiež k histórii a to je medzník k histórii spoločnosti Skyway. Nakoľko vtedy bola taká prvá konferencia v Moskve a spustenie kolektívneho investovania. Samozrejme, že postupom času toto kolektívne investovanie bolo rozšírené aj na iné oblasti, hlavne na tie satelitné štáty z bývalého Sovietskeho zväzu. No a postupne sa tie informácie dostávali aj do Európy, do Spojených štátov, do Kanady. Mimochodom, sú veľmi... Tento systém, by som povedal, je veľmi obľúbený u investorov a veľmi zaujímaví investori prispievajú do spoločnosti Skyway, aby podporili výstavbu a dokončenie výstavby ekotechnoparku. Z čoho sa tá doprava skladá, nebudem sa ten celý systém výhodou tejto novej
nového systému dopravy spoločnosti Skyway je ten, že pokrýva celú škálu dopravy. Čiže pokrýva dopravu osobnú, dopravu nákladnú, aj osobnú vysokorýchlostnú, aj samozrejme možnosť takých výletných turistických výletíkov týmto systémom, tomu sa dostanem. Nebudem sa nejak veľmi rozširovať. Väčšina z nás vie, že tá mestská hromadná doprava, aké budú výhody, že to jazdí, bude jazdiť okolo 150 km v rýchlosťou, že bude spájať mestské časti, letiska, tie okrajové časti z mesta. Nakoľko je vyvýšená do druhej úrovne nad zemou, samozrejme, že má to veľké výhody aj v tom, že nebude treba skupovávať pozemky, pod týmito systémami sa budú môcť normálne pohybovať mechanizmy, obrábať tú zem a tak ďalej, kde budú zápchy v mestách a samozrejme, čo je veľmi dôležité, nebudú dopravné nehody. Nákladná doprava sa dá využiť a sa bude dať postaviť aj na púšti. Cez jazera, nezávislo od toho, aké bude počasie, samozrejme bude môcť byť aj návesná, aj závesná. Veľmi také špecifikum v tejto nákladnej doprave je možnosť naloďovať a vyloďovať z lodí tovar priamo na mori. To znamená, že s týmito podpornými systémami spoločnosť Skyway vymyslela systém, ako ísť do mora 5 až 10 kilometrov a tam tú loď vyložiť alebo naložiť a úplne jedno s akým materiálom, či sypkým materiálom, či prečerpať papalinu, či proste kontajnery naložiť alebo vyložiť. Má spoločnosť Skyway tento systém tiež vyriešený. No, vysoká rýchlostná doprava bude spájať mestá, bude spájať regióny, štáty a kontinenty. Tá rýchlosť v tejto vysokorýchlostnej doprave bude 500 km za hodinu. To spoločné, čo všetky tieto dopravy majú, je viacero, ale medzi hlavnými tými výhodami a tými spoločnými charakternými, čo tam patrí, že sú veľmi vysoko ekologické, že majú nízku spotrebu, bude to jazdiť na elektrický prúd, na elektrický pohon, bude sa ten elektrický prúd v batériách aj uskladňovať pre prípad, keď, ja neviem, pri prerušení dodávok elektriny v tých kolejniciach, tak samozrejme ten systém bude vybavený tak, aby mohol dojazdiť do najbližšej stanice aspoň na tú časť, alebo na tú časť tej trasy, kde už nie je problém s elektrickou energiou. No a tieto unibusy budú mať spotrebu 100 gram ekologického paliva na 100 km. 100 gram. Lietadla spotrebujú 7 až 10 litrov kerazínu na 100 km. Čiže naozaj tieto prednosti tohto systému budú ohromné. No a tu vám predstavujem unibike, s ktorými spoločnosť Skyway pôjde ako prvá na trh. To je ľahká športová vyhliadková jazda. Tieto kabinky budú môcť byť pre jednu osobu, pre 4 osoby až po 14 osôb. Takto vyzerá ten unibike pre jedného človeka, má taký názov U4 610. Veľmi dôležité je vedieť, že má len 300 kg. Popis toho kolajnicového systému, veľakrát sme ho popisovali, veľmi krátko. V strede máte možnosť vidieť tie napnuté struny, preto to je aj strunová technológia. Spojené sú so svorkovnicou a okolo špeciálna zmes z betónu. Práve teraz som čítal v správach dneska, že skúšali
5 druhov nového betónu a tie skúšky mali veľmi vynikajúce výsledky, takže aj tento problém má spoločnosť vyriešený. Mimochodom, tieto kolejnice sú veľmi ideálne, lebo majú rovný vrch a podľa toho, ako sú skonštruované, patria medzi najlacnejší prvok stavby. Tie výhody a to smerovanie spoločnosti Skyway, ja len poviem veľmi krátkosti, tá sociálnosť. Momentálne sú robené výpočty, že jedna hodina jazdy treba s tou vysokorýchlostnou dopravou bude stať 8 dolárov. Čiže keď si predstavíme napríklad z Prahy do Vysokých Tatier, do Popradu, zhruba jedna hodina, možno hodina 10, a cestujúci zaplatia 8 dolárov. Bezpečnosť som spomínal, odvrátenie invalidity, nebudú ľudia umierať na cestách pri autonehodách, komfortnosť, preprava bez prestupov, bez únavy. V týchto unibusoch bude k dispozícii samozrejme ten Transnet, televízne obrazovky, rádiové vysielanie a tak ďalej, pohodlné sedenie, takže ľudia po tom, čo odjazdili tam, kde chceli ísť, budú vystupovať naozaj čerstvý, odpočinutý. Dlhovekosť. Systémy spoločnosti Skyway sa stavajú na 100 rokov. Veľmi výhodná jedna vec je ešte aj tá, že sú veľmi nízke náklady na údržbu. Pokiaľ by bol problém s hlasom, so zvukom alebo s obrazom, dajte mi prosím vás vedieť do chatu, aby som nerozprával do prázdna. Ďalej je ekologičnosť. Čiže naozaj ten slogan, že necháme našu planétu slobodne dýchať, je už na čase, aby sme nepokrývali celú zem s asfaltom, s betónom, ale takto elegantne tú dopravu vyriešiť. Celý systém je vybavený antiteroristickým systémom. To znamená infračervené kamery. Ja som vám minule premietal tie bariéry, s ktorými budú dôležité trasy vybavené, že taký bariérny plot z tých strún zadrží teleso hmotnosti 100 tón. Budú tam infračervené kamery, vyhodnocovacie stanice a tak ďalej. Čiže naozaj tie systémy budú proti terorizmu a proti vandalizmu zabezpečené veľmi, veľmi kvalitne. Šporivosť, úspora surovín, energie, pôdy, práce, financií, to som už hovoril. Výstavba takéhoto systému je 2 až 4 krát lacnejšia ako terajšie bežné systémy, ktoré sa používajú na dopravu, čiže diaľnice, železnice a tak ďalej. Inovatívnosť. Je to v princípe nový systém doprave. V súčasnom svete nemá konkurenciu. Z tých technických parametrov, ktoré snáď je potrebné vydvihnúť, je napríklad aj koeficient aerodynamického odporu a v týchto unibusoch je lepší ako u najmodernejšieho športového automobilu. Účinnosť si predstavte 99%. Ja som bol na jednom webinári, kde pán Sibiriakov vysvetloval túto aerodynamiku a vysvetlil aj to, že prečo ten unibus treba pri tej 500-kilometrovej rýchlosti nevzlietne. Lebo viete, že u aut je ten problém, že pri určitej rýchlosti to auto má tendenciu sa dvíhať ako lietadlo a práve v tom webinári, cez ten webinár vysvetloval, ako je tento systém zabezpečený proti tomu, aby sa toto nestalo. Samozrejme, ako som už hovoril, veľmi významnou výhodou je aj úspora paliva, no a úspora materiálov pri výstavbe. Ja som hovoril, že najlacnejším prvkom, aj keď sa to zdá, že tie kolejnice sú veľmi zložité, že sú tam nejaké tie struny zaliaté s betónom a tak ďalej, že to je nejaká zložitá technológia. Možno technológia nie je až taká jednoduchá,
ale cenovo je to veľmi výhodné, ako som už predtým hovoril, vybudovanie tých kolejníc, to je najlacnejší prvok celej výstavby. Takže tých predností je naozaj výhod, naozaj hodne. Je potrebné možno niektoré ešte naštudovať, pozrieť sú rôzne stránky, kde sú popísané technické charakteristiky. Ja som dnes na také jednej stránke bol, kde bolo väčšinou, tam bolo 100 otázok, väčšinou technického charakteru, ale veľmi otázky boli na takú aktuálnu tému. Naozaj to boli otázky, ktoré zaužívajú alebo zaujímajú nielen inžinierov, ale aj širokú verejnosť. To tam otázky, na tie otázky odpovede aj s nákresmi. O ekotechnoparku sa nebudem veľmi veľa rozširovať. Vieme, že budeme to môcť vidieť na vlastné oči 23. apríla. Budeme prítomní tu v Bielorusku, mestečku Marina Gorka, nedaleko Minska, v tomto ekotechnoparku. Vysadíme si tam svoje stromky. Budú to prvé stromky v ekotechnoparku, vysadené od klientov spoločnosti Skyway Capital s našimi štítkami, kde bude meno. A aby to tam bolo vidieť aj pre budúcnosť. A keď sa možno vrátime v septembri, v oktobri, keď bude certifikačný proces, tak radi sa pozrieme, či nám ten náš stromček neuschol. Ekotechnopark má rozlohu 35 hektárov. Ako vieme, prevedie sa tam certifikácia koncom tohto roka v oktobri. Malo by to byť všetko dobudované. Bude sa tam certifikovať všetky systémy, tak nákladná, mestská, vysokorýchlostná. No a ako náhle sa ukončí certifikačný proces, začne sa už s výstavbou na konkrétnych teritóriách a to s konkrétnymi projektmi. Momentálne sa nebudem zaoberať s videom, nakoľko všetci vieme, že chceme sa trošku porozprávať na konci webinára o tej ceste do Minska, ale na budúci týždeň určite pripravím nejaké nové, najnovšie, zaujímavé video, čo sa týka výstavby ekotechnoparku. Pôjdeme ďalej, len si nájdem ďalšiu časť. Tuto práve máte možnosť vidieť ten morský systém, respektíve vykladanie tých lodí, tam je to v kruhu dole v strede. A trošku, ja som stále obišiel tú mapu, ktorá tam je na tej v pravej strane tohto slajdu a práve tieto dielčie projekty, ktoré sú tu znázornené, tak to som mal dneska vidieť na jedných stránkach spoločnosti Skyway Capital, na takých prezentačných stránkach. Potom vám môžem poslať link na tú stránku, kde je každý jeden projekt podrobne popísaný. A tých projektov v Rusku, ako projekt vybudovania tohto systému v Moskve, spájanie miest, Moskva, Krím a tak ďalej, ostatné tieto mesta sú tam veľmi podrobne popísané. Máte tu možnosť vidieť naozaj všetky systémy, je tu tá základná doprava, unibajky sú tu, tá závesná mestská doprava, vysokorýchlostná doprava, no a tie mestečka, ktoré sa začnú budovať, tie líniové mestečka, ktoré budú mať rozlohu 1 km krát 1 km, ktoré sa budú budovať pozdĺž týchto tratí, samozrejme aj s tými budovami, medzi ktorými tými vežiakmi bude vybudovaný tento dopravný systém. Samozrejme tá hodnota pre vás, pre nás a príležitosť je tu pre každého. Ja som už nieraz hovoril, že v dnešných časoch je veľa peňazí k dispozícii. Ja sa dostávam do styku s niektorými finančnými skupinami tu na Slovensku. Každý z nich mi hovorí, že oni akože peniaze majú na investovanie, len tých projektov je málo. Skutočne takých projektov, ktoré do budúcna by mohli byť výnosnými. No a osobne si myslím, že tento projekt spoločnosti Skyway
je z tohto hľadiska absolútne OK. Lebo je to výhodné investovanie a zachovanie kapitálu počas tejto doby, ktorá nie je taká najlepšia. Pre väčšinu ľudí je táto doba najhoršia v ich životoch. Je to ťažká doba, no a nie je naozaj veľa možností, ako si tú budúcnosť zabezpečiť. No a povedzte si úprimne, je dobré vlastnenie podielov medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway za výhodný kurz? Lebo ten kurz stále takýto výhodný nebude. Čiže naozaj máme možnosť čerpať doživotne dividendy. Nielen my ako tí prví investori, ale ešte aj naše deti a vnúci. Ja som dneska čítal, koľko miliónov kilometrov chce spoločnosť vybudovať a majú podrobný plán, keby dosiahli 100 až 300 tisíc kilometrov za jeden rok, už keď to bude samozrejme v takom štádiu, že sa to masívne bude budovať, lebo na budúci rok je ten cieľ vybudovať prvých 10 tisíc kilometrov, keby chceli 300 tisíc, 200 až 300 tisíc kilometrov vybudovať za jeden rok, tak na to je potrebné desiatky a desiatky rokov. A momentálne tak železnice a tak cez ciest je vybudovaný po svete vyše 50 miliónov kilometrov. Ja nehovorím, že sa budú hneď tie železnice a cesty rušiť, ale postupne sa budú odbremeniť, postupne sa odbremenia od nákladných hálb. Nakoľko momentálne je taká situácia, že železnice sú veľmi pomalé a tie nákladné autá, alebo tie náklady, tie tovary sa radšej prepravujú v kamiónoch. Preto je veľa kamiónov na cestách. A tento projekt naozaj dáva reálnu šancu, že sa to v krátkej dobe môže zmeniť. Národná ekonomická archa. Ja som hovoril, kde to celé speje. Pokiaľ by sme pokračovali takým tempom, ja som to už hovoril, že odborníci odhadujú, že ešte máme nejakých 20 rokov. Po uplynutí tohto obdobia svet bude mať ohromný problém so životným prostredím, s odpadom, so spracovaním nebezpečného odpadu, nebezpečnými výrobami, ak sa niečo neudeje. Ak radikálne nezmeníme spôsob dopravy, nové postupy vo výrobách a tak ďalej, spracovania odpadu. Na práve Skyway, spoločnosť Skyway dáva na toto veľký dôraz a prináša svetu novú šancu. Ako postupne opustiť od tej klasickej dopravy a proste začať využívať dopravu, ktorá je ekologická, čistá, nenáročná a je naozaj sociálna pre všetky. Preto aj tie prepočty ukazujú na to, že naozaj táto doprava sa bude môcť využívať v veľmi širokom meradle pre každého. Nájdeme si daj ďalší slajd, aby sme pokročili. Ja o týchto názoroch, týchto odborníkov snáď spomeniem pána Roda Hooka, ktorý je Austrálčan, je to bývalý minister dopravy Austrálie, vlastní najväčšiu stavebnú firmu v Austrálii a v lani v decembri podpísal s pánom Junickým jednak memorandum a predobjednávku v hodnote viac ako 80 miliárd eur. Nakoľko nezávislá hodnotiaca spoločnosť Austrálii vyhodnotila spoločnosť Skyway ako vhodnú alternatívu dopravy pre Austráliu. A už tam prvé projekty sa začnú budovať, ako náhle sa skončí certifikačný proces. Samozrejme s tým, že keď sa nový klient registruje k spoločnosti Skyway Capital, dostáva 100 akcií ako darček. Je to veľká výhoda, ale prosím vás, do budúcna je potrebné túto výhodu aj využiť s nákupom nejakého minimálneho balíka, lebo spoločnosť Skyway Capital pripravuje do budúcna také opatrenie, že pokiaľ nový človek, ktorý sa zaregistroval, nekúpi do jedného mesiaca niektorú z investícií, môže to byť aj jednorázová za 100 eur, alebo za 10 dolárov, pardon,
za 10 dolárov, tak o tieto akcie príde. Nakoľko náklad na týchto 100 akcií v spoločnosti stojí 120 dolárov. Takže toto do budúcna. Viete, ono je ľahké povedať, že áno, pripojím sa, ale ešte ľahšie povedať, nie, neverím tomu. Verili by ste voľakedy, keď spoločnosti ako Apple, ja neviem, Google, Facebook, pozrite sa na Zuckerberga, mladý človek, a čo dokázal? Tiež to nebola hneď miliardová spoločnosť. Ani Alibaba, internetový obchodník, alebo internetový obchod tohto pána, nebol hneď miliardovým biznisom. Ale ako som už viackrát hovoril, ako náhle prinesiete niečo prevratné, niečo nové a ľudia to chcú, tak tie firmy sú úspešné. Samozrejme, že veľa firiem, ktoré išli na burzu, tie ceny akcií klesli ešte nižšie, ako boli predtým ich IPO akcie. Položte si otázku, má šancu spoločnosť Skyway naozaj sa uplatniť vo svete, keď už momentálne sú podpísané predobjednávky v hodnote ako 280 miliard eur? Budú to ľudia chcieť? Bude záujem o tú výstavbu? Bude záujem zmeniť celý dopravný systém vo svete? No bude musieť byť, podľa môjho názoru. A to je proste aj tá istota pre nás, že naozaj pokiaľ momentálne sa staneme akcionári, vlastníkmi kúsku technológie spoločnosti Skyway, tak do budúcna z toho budeme mať naozaj veľmi vysoké výnosy. Pán Junický z doterajších akcií, ktoré boli vydané, alebo do doterajších podielov vlastní 51%. Nie preto, aby bol bohatším, ako je. On má dosť peňazí. Ale už 10 rokov pracuje na stavbe geostacionárno-dopravného systému Spaceway. To bude systém, ktorý vyniesie škodlivé výroby ako produkciu priemyslu nebezpečnej výroby za hranicu atmosféry. Čiže na toto potrebuje pán Junický, aby mal dostatok financií, lebo takisto vie, že mu na to nikto peniaze nedá, ako v roku 2009, keď ruská vláda najprv prislúbila a potom samozrejme ten prísľub nebol dodržaný. Takže kvôli tomu naozaj sa aj rozhodol takýmto spôsobom dať o tejto spoločnosti informácie von a umožnil nám, bežným ľuďom, sa podieľať a prispieť spoločnosti Skyway, aby naozaj tá výstavba toho ekotechnoparku bola tak ukončená, ako sa aj naplánovala. Osobne si myslím, že som vám povedal veľa dôvodov, aby ste naozaj o tomto systéme porozprávali vašim známym, vašim blízkym, aby nás bolo stále viac, aby naozaj tí ľudia vonku, ktorí o tomto systéme, o tejto možnosti, ako si zlepšiť do budúcna svoje životy, nevedia, aby sa to od vás dozvedeli. Ja by som ešte na záver vám pripomenul, nakoľko sa blíži 4. apríla, posledný deň, kde je možné registrovať sa na akciu do Minska. 11.4. na neskorší príjem platby za účasť, čiže každý z vlastnej stránky Skyway Capital má možnosť uhradiť 15 dolárov. No a do 11.4. tiež je možnosť ešte si otvoriť niektorý z tých balíkov, ktoré sa týkajú výsadby stromov, aby ste toho 23. mohli byť v tom ekoparku a zasadiť si vlastný strom. O tých podmienkách a tak ďalej, ja som tento slajdík preposlal, takže máte určite k dispozícii. Ešte jeden oznam na záver. Šanca na zvýšenie počtu akcií je predĺžená.
či do 23. alebo 2. apríla, keď budeme odchádzať, alebo do konca apríla, to zatiaľ neviem, ale minimálne do 22. apríla. Čiže tie balíčky, ktoré aj doteraz boli zvýhodnené, čiže ešte naozaj máte možnosť si tieto balíčky otvoriť a nakúpiť akcie vo veľmi výhodnom kurze. Čiže toto bol posledný slajd. Dneska nebudeme ani rozoberať otázky, odpovede. Ja by som hneď prešiel, pokiaľ sa vás netýka tá cesta do Mínska, tak vám veľmi pekne ďakujem dnes za účasť na tomto webinári. Prajem vám ešte krásny zvyšok nedeľnejšieho večera a teším sa na vás samozrejme utorok, kde si pozvite nových ľudí. Pokúsim sa dať alebo pripraviť nové videá. Ako som hovoril, nezabudnite na zajtrajšok o 15. hodine na ten webinár so Svigom a spolu s RSV systémom a v stredu o 18. hodine webinár, kde nás kolegovia z Ruska, zo spoločnosti SKV Kapitál vyškolia, ako sa orientovať na našich stránkach. Ešte raz vám ďakujem za účasť a do budúceho týždňa. Dovidenia. Ja by som teraz prešiel, ešte máme nejakých 12 minút. Jožko, kto bude prekladať zajtra, neviem. Ja sa budem snažiť, aj keď sa zapojím možno do rozhovoru, tak anglicky, ale zistím, či tam bude nejaká možnosť. Neviem naozaj na to odpovedať. Niekoľko informácií odo mňa, čo sa týka tej cesty do Minska. Ja som vám predvčerom či včera poslal požiadavky na ambasádu. Ja som tam bol osobne v piatok. Je potrebné, aj tam potom ja pripravím zoznam ľudí, je potrebné si vyplniť žiadosť. Tu som vám tiež odposlal vedúcim skupín a záujemcom, ktorí s nami idete. Prosím vás, prepošlite si to medzi sebou. Je tam potrebné na tú žiadosť dať fotografiu o rozmere 35x45 mm. Do tej žiadosti je potrebné napísať číslo zmluvy vašej poistky. Pokiaľ sa poistíte na 4 dni, čiže toho 22., keď sa pocestuje, 23., 24. a 25., keď sa pôjde naspäť, to sú 4 dni, tak dostanete vízum na 4 dni. Tak mi to bolo na ambasáde povedané. Keď sa poistíte na 5 dní, tak dostanete 5-dňové vízum. Dohodol som, že nie je potrebné, aby každý osobne išiel na tú ambasádu, že vyzbierame pasy aj s tými dotazníkmi a ja ich potom zoberiem jeden deň na ambasádu. 5 dní bude trvať, kým sa vybaví vízum, o 5 dní sa tam vrátim a tie pasy potom vyzdvihnem a budete mať samozrejme štempel alebo písané to vízum. Čiže tento týždeň úloha číslo 1 pre tých ľudí, ktorí idú s nami do Minska, je žiadúce, pokiaľ sa zapíšete do tej skupiny, ktorú ja budem robiť, tak vstup do Bieloruska je spolu a výstup tiež spolu. Čiže z toho vyplýva, že by sme mali ísť jedným dopravným prostriedkom, nakoľko s lietadlami podľa informácií je nie dobrá situácia, tak ja som navrhoval, že by sme vybavili autobus, ktorý by trebárs išiel z Bratislavy tým južným Slovenskom, Lučenec, Volen, Lučenec a tak ďalej, Rimavská Sobota do Košíc,
a z Košíc hore na Krakov a tam by sme prešli potom do Bieloruska. Bolo by to, myslím si, najjednoduchšie. Vyjadrite sa mi v čete, či by ste s tým súhlasili. Nakoľko Jožko Pavčo pozeral vlaky, sú tam nejaké vlaky, ale 4 prestupy. No a ja si myslím, že autobusom by to bolo možno aj pohodlnejšie. Autobus vie zastať tam, kde chce, vieme si oddychnúť tam, kde chceme a boli by sme samozrejme všetci spolu. Lebo ak vybavím skupinové vízum pre tú skupinu, ktorú budem mať spísanú v tom zozname, tak, ako som hovoril, musíme ísť spolu aj do, aj z Bieloruska. Prosím vás, pošlite mi ešte teraz urýchlenie ten zoznam, doplňte si, aby som tú skupinu mohol uzatvoriť a preposlať pánovi Bodžárovi, a on to dneska do večera New Yorkského času musí preposlať do Bieloruska. Tak naozaj si pozrite mailové adresy, aby som to mal potvrdené, koho v tej skupine budem mať. Čiže úloha pre vás tento týždeň si vybaviť poistenie a pokiaľ budete v sobotu na školení vo Zvolenie, ktorú organizujeme s Jožkom Pavčom pre našu skupinu, tak tam by sa tie pasy vyzbierali. Každý proste 10 eur mi potom odovzdá, nakoľko vybavenie víz stojí 10 eur na jednu osobu. Aby ste mali nachystané vyplnený ten formulár s vašou fotografiou, ja by som to potom hneď pondelok zobral na bieloruský konzulát do Bratislavy a je nádej, že do konca týždňa, do piatku, by sme tie víza aj mohli mať. Napíšte mi, prosím vás, do četu tých, ktorí sa vás to týka, že či ten autobus áno alebo nie. Pokiaľ niekto chce cestovať lietadlom, samozrejme, že môže aj inými dopravnými prostriedkami, ale nakoľko budeme potrebovať pozvanie zo strany Bieloruska, a to pozvanie bude tiež skupinové, čiže z toho dôvodu sa mi napíšte dnes do toho zoznamu, aby vás evidovali na bieloruskom konzuláte. Či už pôjdete s nami, alebo pôjdete lietadlom, to už je jedno. Pokiaľ nepôjdete s nami, tak nebudem pre vás vybavovať skupinové vízum. Vybavíte si to vízum sami, ale aby o vás na ambasáde vedeli, že idete na akciu, na ktorú je oficiálna pozvánka od tej organizácie, ktorá tú akciu usporadúva. Čiže môžete si sami vybaviť, len sa mi prosím vás ešte dnes napíšte do tej excelovskej tabulky, ktorú som včera vám poslal. Po prípade mi pošlite vaše rodné číslo, číslo pasu, meno samozrejme, a kedy vám končí platnosť pasu do mailu. Ja vás tam môžem dopísať, ale na to som to posielal včera von, aby sme sa do toho napísali. Jožko, pokúsim sa vám prečítať tých ľudí, od ktorých mám, respektíve ja som si ich napísal do tej tabulky. Pani Bičkošová, Bizoň Vladimír, Augustínová Janka, Čech Zdenko, Kreňo Miroslav, Kohút Juraj, Kliment Jozef, Hudák Martin, Molčan Marian, Malý Jozef, Karaman Milan, Nedoroz Dušan, Pavčo Jozef, Pavčová Katarína, Podolák Adam, Rusínová Monika, Turčín Slavomír, Trenčák Jan, Zuzulová Andreja a Soviš Marian. Týchto ľudí mám. Prosím vás, pokiaľ by niekto z týchto mien nechcel ísť s nami, tak mi to tiež oznámte.
A pokiaľ si niekto nepočul svoje meno na tomto zozname, tak mi urýchlene pošlite tú tabuľku, kde budú napísané vaše iniciálky. Respektíve tie požadované údaje, ktoré sú tam napísané. Pripomienka, letecký, pokiaľ by ste išli cez Moskvu, tak samozrejme aj do Ruska tranzitné vízum si vybaviť osobitne. Všetko, čo pýtáš, je v pasoch. Ja viem, že je v pasoch, ale neviem, tu mám dokopy 20 ľudí a malo by ich byť 27. Ja som to z pasov všetko vypísal, lebo mi poslali len traja ľudia naspäť tú tabuľku. Ale preto som čítal tie mená, že pokiaľ niekto nie je medzi tými, ktorých som čítal, tak mi tie svoje veci nech pošli, lebo tie mená, ktoré tu mám, od tých ľudí mám pasy. To som si ja už tú tabuľku pre prípad núdze urobil sám. Ale od ostatných nemám ani pasy. Ktorých som nečítal, nemám pasy. Nemám odkiaľ tie údaje vypísať. Čiže tých ľudí, ktorých som nečítal, tak treba urkovať. Ja ešte môžem urobiť to, že hneď po skončení tohto webinára Jožko ti pošlem kompletný zoznam a skús pourkovať tých ľudí, ktorí tam nie sú dopísaní, aby sa urýchlene tam dopísali. Dobre? Tranzitné víza sme hovorili. Ešte pozerám, či nie je niečo dôležité od vás v čete. Autobus, áno, áno, áno. Čiže začnem vybavovať ten autobus v priebehu zajtrajška s tou dolnou trasou, vypýtam si ceny a tak ďalej. A Štefan, ešte na teba jedna prosba, na koľko minútu musíme končiť. Ako je to so skupinou od Ferryho Frania, alebo Ferry, ak si tu, od teba, ako idú ľudia, od Karly? Lebo keď nás bude zatiaľ 27, tak do autobusu by sa ešte nejaký zmestili, ale potom musia byť v tom zozname s nami, čo budem robiť cez týždeň už ten osobitný zoznam pri ambasádu. Po prípade, po skončení, môžeme si dať ešte Skype. Súhlasíte? Ja budem ešte napočítať. Dobre, čiže posielam teraz tento zoznam, ktorý zatiaľ mám. Treba tam urýchlenie ešte dnes niekoho, pokiaľ je záujem, dopísať, aby sme to mohli odposlať na ambasádu. Tak vám ďakujem za účasť, prajem ešte krásny zbytok nedeľného večera a na Skype sa môžeme ešte porozprávať. Všetko dobré, papá.